Televízia Doma uvádza epizódu zo seriálu Rebeli. V hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Zuzana Porubiaková, Michal Domlnkoš, Marek Fašiank, Andrea Kiráľová, Zuzana Chizeková, Kristína Svarinská, Tomáš Halon, Petra Vajdová, Pavol Náter, Daniela Mackovičová, Michal Kľučka, Michal Haloch. Ďalej hrajú Prázdniny sú ako velikánska a čarovná krabica s prekvapeniami. V nej nás čakajú vzrušujúce a neobyčajné zážitky. Samozrejme, keď sme schopní sa im otvoriť a prestať odmietať to, čo nám život ponúka. Čo si urobil si vonku na podmienku? Dajú ti ďalších 15 rokov. Čo si to spravil, idiot? Mal si ho len vystrašiť. Zoberte mu všetko, no tak. Poďme rýchlo. A zmiznite, zmiznite. Poďme, rýchlo. No tak. A ty? Ty nejdeš k jazeru? No, chcel som ísť, ale náhle mi niečo prišlo do cesty. Áno. Čo? Toto. Odkiaľ to pre Boha máš? Sally, na tom nezáleží. Prečo si mi klamala? Pretože by som umrela od hanby, keby si ma videl v plavkách. Selina, si viac ako len telo. Všetci sa mi budú smiať, keď v tomto výjdem k vode, nechápeš? A čo ťa zaujíma viac? To, čo si myslia iní? Alebo to, že si spoločne užijeme jedno super popoludnie pri jazere? Jasné, že ma zaujímaš ty. Takže myslím si to, čo ty. Počkám ťa tu, kým sa prezlečieš. Dobre? Peter? Áno, Prichádza fax. idem sa pozrieť, či je od pána Kolučiho. Aké čudné, je od slečny Mie. Ach, Pane Bože, musím hneď nájsť jej otca, ale... Ahoj, Mia. Ahoj, moja. Kde si bola? Prídeš o najlepšiu hodinu na slnku. Bola som poslať jeden fax. Prečo? Čo sa stalo? Nič, ale chcem, aby môjmu otcovi došlo, že sa správa zle. Čo si urobila? No, prepáč, ale teraz ti to nesmiem povedať. Nevadí? Neskôr. Áno. Počúvaj, a nevidela si v hoteli Diega? Nie, Diega som nevidela. Myslím, že už odišiel z klubu, nie? Áno, viem, ale nešiel do hotela, neodišiel s inou. Nie, prestaň, lebo budeš nervózna. Áno. Celý deň sa pýtaš na to Lebo isté. celúčičký deň som ho Babi. nevidela. Vidíte, už je mi super, nemusíte sa báť. Ahoj, ako sa máte? Tak zatiaľ. Čau. Vieš, čo je najhoršie? Že potom, čo som jej urobila, stále si namýšľa. Aj potom trapase si stále namýšľa. Milí priatelia, musím sa poďakovať nášmu pánu profesorovi. Počkaj, ako to myslíš? Isté, profesor. Nie, to nemusíte, Nie, naozaj. naozaj, ďakujem. Neznesiem ju, prisahám ti, že v živote som ešte nevidela takú trápnu osobu. To áno, je trápna, ale predsa sa jej podarilo zaujať nášho krásavca profesora. To máš pravdu. Bravo. A čo keď jej ho preberie? Tak choď na to.
profesor, zatancujete si so mnou? Čože, ja? Poďte. No dobre. No ale neviem dobre tancovať. Más verdad que su razón, una rebelde, porque el amor me ha lastimado sin cesar. A veces lloro, a veces río, tengo tanta soledad. La rebelde, la que espera. Bravo! Ahoj. Ahoj. Bravo! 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 Alma. Zdravím vás. Moje zlatko. Ahoj. Ahoj. Prečo som sa neutopila? To je príliš. V prázdninovom klube ešte nikdy nebol cirkus. Nesnesiem ju, poďme už. Ďakujem pekne, mládež, aký ste zlatí. Priniesla som vám darčeky. Kto si uchytí, ten má. Áno? Nech sa páči. A ja chcem, je to len málo za lásku, ktorú mi necháte. Dáte mi prosím Áno, autograf? isté, náhodou tu mám pár fotografií. Pozrite, čistá náhoda. Máte pero? Áno, a ja chcem. A pre koho? Lupita. Lupita. Ty si Lupita však? Á, pekná šatka. Vyzeráš veľmi pekne, vieš to? Ako sa volá? Je Bela. Áno. Lupita. Zdravím. Dobre. Ako sa máte? Ja sa volám Mauro, som zodpovedný za mladých v tomto prázdninovom klube. Tykaj mi, inak ti neodpoviem. Dobre, tak dobre, začneme od znova. Ahoj, ako sa máš? Veľmi dobre. Teraz áno. Jasné. Požiadala som riaditeľa, aby som mohla navštíviť svoju dcéru, Robertu. Á, tam je. Roberta! No, to je čudné. Pred minútou tu ešte bola. Áno.